to you. A teraz ešte raz ideme, poďme, svietime. Zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý Patrik. Veľa šťastia, zdravia, jej! Patrik, happy birthday! Jej! Aj sfúkneš, Patriček? Sfúkneš sviečku? Dáme slniečko trošku preč? Slniečko dáme na bok. A zatlieskame, sfúkol, jej! Happy birthday, Patrik! To ešte neskončilo. Ešte neskončilo. A ešte tam, ten tu. Raketu. Áno, raketu. A to bude tá explosion. No. Natálka, pekné? Neváhej. Stopping. No. No, fascinovaná úplne, aha. Jej! Explosion. A ešte máme explosion, no.